Ça n'a pas causé. Vítajte v Banskobystrickom kraji v okrese Žiar nad Hronom v tomto novo zrekonštruovanom kultúrnom dome Hliníku nad Hronom, kde dnes už po 7 krát odovzdáme ocenenia za výnimočné hasičské činy. A pozdravujeme vlastne do celého sveta. Hnutia Slovenskej republiky pani Denisu Sakovú. Pavla Ceriucha, prezidenta dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Plukovníka Adriana Mivkoviča, viceprezidenta hasičského a záchranného zboru Slovenskej republiky. Pána Mariana Staníka, generálneho riaditeľa štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky. Keďže dnešné podujatie nesie názov Hasiči hasičom 2019, bolo by dobre vysvetliť, prečo práve toto číslo v názve. Počas celého minulého roku sa udiali rôzne situácie, v ktorých bolo potrebné podať pomoc a správne reagovať, a tak organizátori prijali nominácie za činy v rámci Banskobystrického kraja, ktoré si zaslúžia viac ako len bežnú pozornosť. Vážená pani ministerka, vážení páni prezidenti, milí hostia, som nesmierne rád, že vás dnes môžem privítať v Hliníku nad Hronom. Skutočnosť, že sa ocenenie hasiči hasičom bude odovzdávať v našej obci, sme sa dozvedeli pred rokom. Odtedy sa toto podujatie stalo neodmysliteľnou súčasťou našej hasičskej práce počas celého roka 2019, kedy sme akciu pripravovali. Rok 2020 je pre našu obec výnimočný, pretože práve v tomto roku oslavujeme 945 rokov od prvej písomnej zmienky v obci. Taktiež dobrovoľné hasičstvo v obci píše svoje dejiny
a v tomto roku si budeme pripomínať 110 rokov od oficiálneho založenia dobrovoľného hasičského zboru v obci Hliník nad Hronom. Preto mi nedá ani spomenúť, akou verbou sa do tejto prípravy, tejto akcie pustili všetci profesionálni hasiči a dobrovoľní hasiči našej územnej organizácie. Milé kolegyne, milí kolegovia, som veľmi rada, že tu dnes s mojimi kolegami môžem stáť a že môžeme oceniť tých najlepších profesionálnych a dobrovoľných hasičov z Banskobystrického kraja. A skutočne môžem povedať, že z úprimného srdiečka, že si vážim prácu každého jedného hasiča ako jednotlivca, ale hlavne si vážim to, že vy pôsobíte ako jeden celok. Profesionálni hasiči, dobrovoľní hasiči, ale hlavne ste jeden súrodý celok profesionálnych a dobrovoľných hasičov, ktorí vždy, keď ochraňujete majetok, ochraňujete zdravie a zachraňujete životy všetkých občanov Slovenskej republiky, vždy do toho vkladáte to najcennejšie a riskujete to najcennejšie, čo máte. A to je váš vlastný život. A ja vám chcem zapriať nielen zdravie v tomto roku, ja vám chcem hlavne zapriať to, aby ste sa z každého jedného výjazdu vracali domov živí a zdraví. Aby ste sa vracali ku svojim rodinám, ku svojim manželom, manželkám, ku svojim deťom, aby ste sa im venovali a aby ste skutočne pre nich boli tí ozajstní hrdinov. Ďakujem vám pekne a potlesk pre vás všetkých. Dnešná chvíľa sa radí do kategórie radosných, vzácnych a očakávaných stretnutí. Vedieť vyjadriť slova uznania a vďaky za obetavosť a službu, ktoré malo patriť medzi základné prejavy kultúrnej spoločnosti a profesionality. To je radosné svedectvo tejto chvíle. Keď pripomínam radosť, tak by sme mohli povedať, že vlastne všetko, čo robíme poctivo, svedomito, prináša do života radosť. A to bez radosný je totiž viacej, ako byť veselý. Príjemný slávnostný podvečer. Ďakujeme veľmi pekne pánovi Petrovi za jeho slova. Dávanie ocenení hasiči hasičom 2019 a preto vás chcem poprosiť, aby ste spoločne otvorili tento 7. ročník podujatia. Pani ministerka, páni prezidenti, cenní hostia, dámy a páni, prajem vám príjemný, dobrý večer. Vítame vás na podujatí, ktoré bolo v súčasnej dobe alebo doteraz hostené v 4 obciach a 3 mestách. Takže vítame vás na 7. ročníku akcie vyhodnotenia ankety hasiči hasičov. Znamená zadozučinenie, že ich snaha a konanie niečím výnimočným a pomáha zachraňovať ľudské životy či zachraňovať majetok. Je to tiež pochvala ich aktivít na úseku ochrany pred požiarmi. Vítame vás, ďakujeme, že ste si našli čas a poctili nás vašou prítomnosťou na tomto podujatí. Vás, pán Celiu, poprosím, aby ste vyhlásili prvého oceneného v kategórii hasičský čin jednotlivca. Nadporučík bakalár František Pálenik.
nielen jednotlivca, ale aj kolektívy. Skôr než pristúpime k prezretiu nominácie, poprosíme, aby sa k nám na pódium pripojil generálny riaditeľ štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky, pán Marián Staník. Tak nominácia do víťazov tejto kategórie je veľký gábel. Je to občianske združenie Plameň Banín. Show!
Šťavnica, Šťavnica, srdce slovenských krajov. Buď střediskom slovenských síl, vychovaj sláve svojich šuhajov, svojich síl zpět zemých mohýl. Úloha to je srdca živé. Gratulácia tým, ktorí získali dnes ocenenia za nominácie a hlavne veľká vďaka za tú prácu, ktorú odviedli a tým reprezentovali tento hasičský kolektív. Poďakoval všetkým hasičkám a hasičom za ich úžasnú službu. Vážená pani ministerka, vážení funkcionári, ktorí tu ste v tejto sále, zaslúžili členovi Národnej slovenskej republiky, je to mi obrovskou cťou, že môžem byť na tak nádhernom podujatí úžasnej hasičskej rodiny. Rodine, ako pred chvíľou povedal pán prezident, bez rozdielu, či ste profesionálni alebo dobrovoľní. A ja vám všetkým, ako tu sedíte v tejto sále, použijem vašim dovolením vaše slova, pani ministerka, v vašom príhovore, súdnym na srdca, ale ja želám, aby ste sa vždycky vracali svojim rodinám živý a zdravý. Ďakujem tým, ktorým ste pomohli. Takže rok aj ďakujem. Ďakujem za vaše slova. Preto pozývam ku nám na pódium dnes už po druhýkrát pána starostu obce Hliník nad Hronom, pána Vladimíra Mikuláša, aby aj on, tak ako jeho predchodcovia z predošlých ročníkov, pripol na sekeru slávnostnú stuhu, ktorá ju bude zdobiť tak ako tie ostatní. A z rúk pani ministerky si kľúče od nového hasičského auta Iveco Daily prevezme hostiteľ dnešného večera, starosta a veliteľ TAZ obce Hliník nad Hronom, pán Vladimír Mikuláš. Chcem poďakovať všetkým, ktorí ten projekt spustili, všetkým, ktorí ňom pokračovali a pokračujú. Na úspechu slávnostnej chvíli nám to niečo bude aj pani ministerka. Spolu s mojimi kolegami sme veľmi radi, že sme vám tento krásny darček mohli odovzdať a tak, ako to dneska bolo vyslovené a ako to odznelo,
ešte keď v roku 2008 môj bývalý šéf a ex-minister vnútra Robert Kaliňák mal myšlienku, že dobrovoľné hasičstvo na Slovensku doslova a do písmena postaví z popola, tak mal k tomu verila. To, že sme odozdali po Slovensku vyše 1000 takýchto prvozásahových hasičských vozidiel Iveco Daily, okolo 1750 kusov protipovodňových prívesných vozíkov. A tak, ako vám prispievame energoštrukciu vašich hasičských zbrojníc, skutočne tento sen sa zmenil v skutočnosť a sme radi, že takto dobrovoľné hasičské zbory po Slovensku môžeme materiálno-technicky zabezpečiť. Ďakujem veľmi pekne. No, máš pravdu, pozerám sa na tie tváre, aj u mňa zavládla už akási nostalgia. Z nominovaných sa stali ocenení, ktorým ešte raz gratulujeme. Putovná stekera je odovzdená a kľúč od auta tiež. Po ocenení posledných tónov hudby Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, ktorá ukončí dnešný slávnostný večer, by sme vás poprosili o chvíľu strpenia vzhľadom k tomu, že tu v kultúrnom dome je potrebná malá zmena. Thank you.